Zdravím vás, milí diváci, sledujete správy Dunajsko-stredskej mestskej televízie. Dňa 13. apríla bola slávnostne odovzdaná nová telocvičňa gymnázia Ladislava Dúbravu. Na podujatí sa zúčastnil podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky Gábor Grandal, ako aj vedenie Trnavského samosprávneho kraja v osobe predsedu Trnavskej župy Jozefa Vyskupiča a podpredsedu Jožefa Beriniho. Podujatia sa zúčastnili aj primátor mesta Dunajská Streda, poslanec TTSK Zoltán Hájo, a Lukáš Pitek, člen správnej rady Fondu na podporu športu. Výstavba telocvične Slovenského gymnázia trvala od vlanejšieho januára viac ako rok. Nové zariadenie vytvára moderné športové príležitosti pre študentov aj širokú verejnosť. Doteraz sme žiadnu telocvičňu nemali. Žiaci chodili oproti na základnú školu, kde sme boli tri školy. Na jednu telocvičňu bolo to veľmi náročné. Teraz máme komplet novú telocvičňu so zázemím, so sprchami. Máme to aj pre handicapových športovcov zabezpečené, takže je možnosť športového využitia maximálna. A hore na poschodí máme ešte aj taký malý bonus. Je to posilňovňa pre tých starších žiakov. Budeme ju využívať nielen pre naše účely, ale že budeme to používať, poskytovať aj ďalšej verejnosti. Najmä paralympijskí športovci prejavili záujem, stolnotenisoví hráči, florbalisti, basketbalisti. Finančné prostriedky sme použili z viacročného plánu, ktorý máme na Trnavskej župe. Spolu sme vyčlenili na obnovu a výstavbu nových športových 7 miliónov eur a je to taký trojročný program. Táto konkrétna telocvičňa je druhá v poradí. Začali sme v meste Kbeli, kde po 75. rokoch vznikla telocvičňa, takže druhú hotovú máme tu na Dunajskej strede, stála 950 000 eur a podarilo sa nám získať aj polovicu 520 000 eur aj na túto výstavbu z Fondu na podporu športu.